Čaute, vítam vás pri tejto videorecenzii na Stream Dock od Miraboxu, ktorý som si kúpil pred pár týždňami, v podstate na Vianoce. Chcel by som vám ukázať vlastne, ako táto vecička funguje a čo to vlastne je zač a možno to niekoho nadchne a bude to chcieť kúpiť niekomu svojmu blízkemu alebo sebe. Je to veľmi dobrá vec, ale v podstate najskôr by som ukázal, že existuje viaceré iné varianty. Ja mám túto variantu s 15 klávesami a displejom. Samozrejme existuje viacero verzií, priamo táto firma ponúka nasledujúce, existuje v bielej a čiernej farbe a potom sú viacero variant, teda že len klávesy s displejom ako mám ja práve, alebo potom s nejakými otočnými kolieskami na ladenie hudby a možno pre nejakých DJov alebo ja neviem. A potom sú tu ešte ďalšie obmeny. Všetko sa to vlastne dohľada na internete, keď napíšete toto Stream Dock alebo priamo Mirabox, tak vám to nájde. Ale vyrába to viacero firiem. Ja mám skúsenosť s touto, lebo už to nejaký čas používam a celkom musím pochváliť, že na to, že to bolo z Číny, obával som sa trošku toho. Na začiatku ešte môžeme povedať cenu. Mňa toto stalo v nejakých akciách pred Vianocami 45 € aj s dopravou. Teraz to budem pohybovať sa asi podobne. 45 až 50 €, možno 55. Záleží, že ktorá verzia z týchto to bude. Niektoré môžu byť lacnejšie, niektoré drahšie. No a ideme na samotný box. Toto môžeme zahodiť niekde a ukážeme si, čo to má. Box je veľmi intuitívny. Má svoju aplikáciu, ktorú si ukážeme, kde sa dá veľa vecí ponastavovať. Tento box nemá len jednu stránku. Ako si môžete všimnúť, dá sa to prepínať. Bolo tu prednastavené iné, ja som si to už poupravoval a zmenil. Keď to dostanete, vlastne veľa vecí tam už je nastavených, ale všetko sa dá prispôsobiť, čo je veľmi super. Od ikoniek alebo funkcií až po rozloženie a prehadzovanie tých jednotlivých slajdov, lebo kvázi takýmto prepínacím tlačidlom, ktoré sa tam tiež musíte vlastne nastaviť, si môžete prepínať medzi rôznymi tými, toto máme ako keby kvázi tak zábava alebo voľný čas. Potom tu máme nejaké systémové informácie, to si väčšinou mám prednastavené, že keď zapnem nejakú konkrétnu hru, tak sa mi to spustí, kde vidíme aj nejakú frekvenciu procesora, využitie procesora, teplotu, rámky, grafickú kartu, využitie ako internetu alebo napríklad aj úložisko. Plus samozrejme viem tu vypnúť a zapnúť HDR, čo som zistil, že veľmi parádna vec, keď si to chcete vypnúť a neísť do nastavení Windowsu a takisto keď máme, ako sme si ukazovali v predošlom videu na tom monitore, tak nemusím ísť cez nastavenia obrazovky, ale môžem si otočiť ten monitor priamo tu. No, to rozloženie toho monitora, tak áno, fyzicky ten monitor musíme otočiť reálne, ale v nastaveniach, aby bolo na výšku, si ho vieme nastaviť tiež týmito funkciami rôznymi. Toto je ten displej, tým nemačkám nič, tým nepomôžem. A toto je mačkacie, v podstate klávesa, ale tým, že tu mám nejakú systémovú informáciu, tak mi to nič nezobrazí, nič neotvorí. To len aby ste vedeli, že môžem tu mačkať koľko chcem teraz, nezobrazí mi to nič. Keď teraz mačknem na toto HDR on, tak mi zapne nejaká chyba. Neviem čo. Už viem. Prečo mi nezobrazilo chybu HDR on? Pretože už mám z nejakého časovač mám nastavený na večerné farby. Tak to poviem. Takže to keď vypneme, tak by to malo fungovať. Ale v podstate to nemusím teraz riešiť. To je vedľajšie. No, keď si pôjdeme ďalej, toto sú veci, všetko, čo bolo už prednastavené, kalkulačka, toto je moje, to aj neviem, to systémové informácie, späť, priblížiť, vzdialiť, úsporný režim, ako režim spánku, screenshot, tu máme ten režim hudobný, slidebar, alebo ako to nazvať, tu si púšťam hudbu, keď mám napríklad, teraz môžem dať pauzu, pustiť, regulovať hlasitosť, ako bežná klávesnica, plus si vieme spustiť aj napríklad Spotify. No a tiež sa tu nastaviť aj iné veci.
YouTube, rôzne stránky, veľa vecí sa tu dá ponastavovať. Ak si všimli, tak na tej predošlom slajde som nemal tieto systémové informácie, na tomto už to mám. Toto vyzerá ako škrabance, ale je to vlastne len odraz svetla, v podstate to tam nie je, je to krásne čisté. Tiež sa tu dá nastaviť aj jas, ale ten vám ukážem potom v aplikácii. Dá sa to nastaviť aj jas, výška, ako keby vlastne, keď vám ste v tme, dá sa to regulovať. Škoda, možno to mi trošku chýba, že sa to nedá niekde tu, možno by tu už aj to otočné koliesko na reguláciu bolo fajn, alebo nejaké tlačidlo špeciálne na to na úpravu jasu, ale žiaľ toto všetko je softverovo len riešené. Tak ďalej môžeme si ešte zobrať nejaké, tu máme tie systémové informácie, tu máme, toto mám zase na Word, Excel, PowerPoint a rôzne takéto fičurky. Hrúbka písma, kurzíva, počiarknuté, zmenšiť písmo, zväčšiť písmo a tak ďalej, plus ešte vieme ísť ako keby doprava, namiesto aj okrem hore dole, aj doprava a doľava, takže doprava tu ešte máme ďalšie nejaké odrážky, alebo pri prezentáciách si to vieme pauznúť, stopnúť, no a toto som si tu dal nakoniec, že to moc nebudem využívať, ale nechal som to tu, lebo som tu mal ešte voľné miesto. Samozrejme som si k tej základnému nechal čas, a dátum a počasie, ktoré sa všetko dá ponastavovať, dá sa tam dať aj svetový čas a tak ďalej. No toto je nejaké moja chyba, pretože som tu nenastavil tlačítko kvázi späť. To znamená, že teraz sa dostanem jedine tak, že dám nejakú aplikáciu, ktorá napríklad hudbu a tam mi to znova prepne na hudbu. To je ďalšia funkcia tohoto zariadenia, že dá sa tam prednastaviť, že pri ktorej aplikácii sa zobrazí ktorá z týchto obrazoviek. A plus ešte sa dá nastaviť, ktorá je hlavná, že keď budem len čisto na ploche, tak sa mi zobrazí vlastne táto hlavná obrazovka. No. Toto video točím asi na 3. alebo 4. pokus, tak neviem, čo už som vám ukazoval alebo nie. Tak to zariadenie vyzerá. Je to taký prepletaný káblik USB-C pripojenie, pripája sa to tu dozadu a v druhej strane klasicky USB-čkom. Keď vypneme počítač alebo ho dáme do úsporného režimu, automaticky sa zariadenie vypne aj s počítačom. To som si teraz ukázali. Teraz ja zariadenie znova zapnem, teda počítač, lebo teraz ho mám momentálne v úspornom režime. Ale on keď sa nabehne počítač, nabehne nám aj táto klávesnica, takže šetrí to energiu, nesvieti nám to v noci, čo si veľmi cením, lebo nie na to, keď ma otravuje nejaké svetielko zbytočné v izbe. No, takže to máme tie základné veci, čo som si ukazovali, nejaké systémové informácie. Plus som si napríklad nastavil túto funkciu, ktorú mám k joysticku, svojmu starému retro. Ale v podstate, ku ktorému potrebujem aplikáciu, aby mi fungoval na Windowse. A tá aplikácia je dosť otravná, lebo ju potrebujem aj zapnúť, aj vypnúť. A to som si naprogramoval pomocou ChatGPT, že vlastne keď to stlačím, tak sa mi tá aplikácia zobrazí a keď to stlačím znovu, tak sa mi aplikácia by mala automaticky zrušiť. Samozrejme, nemusím žiadne X mačkať, takže si zapnem hru, automaticky sa mi prepne toto do módu hrania, to je myslím, že sem. A to isté tlačítko som si prednastavil aj tu, takže viem si to hneď zapnúť, vypnúť a nemusím ísť znova minimalizovať a keď to zabudnem napríklad zapnúť a podobne. Takže takéto funkcie tu tiež sú. No a teraz vám môžem ukázať aj na monitore vlastne ako to frčí a ako vyzerá tá aplikácia. Takže si prejdeme z boxu priamo do systému, mám to v mojom starom stojánku, ktorý používam len na tento účel a v lete na dovolenkách na fotky. No, takže aplikáciu si nájdeme tu priamo a tu
Je to veľmi intuitívne, úplne jednoduché, nič zložité, tam nie je to svetlo, otočíme, nech nám tu nesvieti do toho. Ako vidíte, tu máme tie naše ako keby obrazovky. Toto je tá základná, toto je tá hudobná, tuto máme tie hry alebo voľný čas, systémové informácie, pomenovať to môžete ako chcete, PowerPoint, Excel, plus ešte tie ďalšie podstránky, ktoré sú k tomu. No a potom toto preto mi to skočilo, lebo to na vymazanie, to som len skúšal niečo. No, v nastaveniach si vieme nastaviť nejaké aktualizácie systému, alebo ten jas, čo som spomínal, že si ukážem vám to priamo na tom zariadení, ako to vyzerá, keď pridáme jas, keď prituníme. No, neviem, či to bolo vidno zreteľne, ale teraz uberieme. Teraz sme na nule. A teraz sme na maxime. To je vidno. Takže dá sa to pekne nastavať. Ja to väčšinou dávam tak na 50%. No. Tak na polovicu to nechávam vždy. Plus nastavenie scén. To je tiež veľmi dôležité. Tu si môžete tie scény prehadzovať, že hore, dole a ktorá je prioritná. Plus nastaviť tú hlavnú, to je týmto. Nastavuje sa to veľmi jednoducho tu, ako hlavná scéna. Plus táto napríklad Music Console, čo tu mám hudobnú konzolu, tak to sa mi pustí pri VLCčku, Chrome a Spotifyku. Tieto hardware informácie si dávam pri hrách niektorých určitých. Tuto s excelovskými funkciami mám zase Excel, PowerPoint, Word a tak ďalej. Viete, sú nastaviť aj iné veci. No, toto sme si prešli nastavenia. No a samozrejme tieto snímky, alebo ako by sme to nazvali, tak tie si viete pridávať ďalšie a ďalšie a tu pridávať ešte ďalšie podvrstvy, alebo ako to nazvať. Potom následne to zase viete aj odstrániť, takže nie je s tým to neodstránime tu, odstránime to až tu a vymazať. No, ale dá sa to, je to všetko také celkom. Potom sa mi veľmi páči na tomto zariadení funkcia, trošku vyššie, nech je vidno, a to je funkcia pomocníka. Tu nájdete skoro všetko, od videonávodov, kde si môžete nastaviť kadečo od skinov až po rôzne klávesy, ktoré sú predinštalované. Je to tu pekne rozdelené, ako vidíte, základné funkcie, nastavenie scén, nejaké nástroje, pluginy. Pre tieto tutoriály mi dosť zo začiatku pomohli napríklad nastaviť na Photoshop alebo na nejakú konkrétnu, napríklad Eurotrack Simulator, na nejaké konkrétne hry, tak vám to veľmi pomôže a uľahčí, lebo keď na to napríklad klikneme, napríklad toto, tak vám to otvorí rovno YouTube a tam si to ukáže vám všetky tie nastavenia, čo potrebujete. Takže stačí rád za radom, za tým a tak. Ďalšia dôležitá vec celkom tu je tieto scény. Ak si všimnete, tento Excel už mám nainštalovaný, keď neviem prečo mi ho tu zobrazuje, že znova nainštalovať, ale mám ho nainštalovaný. Takisto mám nainštalovaný aj ten PowerPoint, ktorý som zlúčil do jednej obrazovky. To používa nejaké Autodesky alebo AutoCAD alebo podobné, alebo Photoshopy, tak toto je fakt fajn pomôcka. Potom tu máme ikony na stiahnutie, ktoré sa dajú stiahnuť do tohoto zariadenia. Myslím, že to sú niektoré sú na určité hry, potom sú tu priamo na Photoshop alebo také neonové. V podstate to sú len ikony, ktoré si vlastne k určitým funkciám priradíte. No a potom tu máme ešte konkrétne tie pluginy. Áno, tu si viete nainštalovať napríklad tento systém monitor, to ste videli, tie rámky a procesor využitia a teploty a kadečo, tak to tiež je dobrá vec. Alebo nastavenie aj audia, prepínanie nejakých zdrojov, hudby a tak, keď má niekto viacero zariadení doma. Tak to je tiež fajn. Nejaké horúce tlačidla na hry.
Takže dá sa to využiť na viacero veci, nie je to len nejaké také, že by si to využili len na nejaké ovládanie hudby a tak. Je tu, napríklad aj na Spotify som tu videl, že tlačidla priamo môžete lajknúť, pridať medzi obľúbené a tak ďalej, ale musíte sa zase prihlásiť priamo a toho som sa trošku obával, ešte som sa k tomu nedokopal, ale mám to nainštalované už. Takže takéto rôzne ešte tu máme pluginy, ktoré sa dajú nainštalovať priamo do toho zariadenia a potom to funguje s tým. No a ešte vám ukážem, tuto už mám nainštalované, niektoré už boli predinštalované a niektoré som si doinštaloval. Máme tu, ako vidíte, klávesy a potom ten infoboard. Infoboard je vlastne tá malá obrazovečka tu a používanie, dáme si tu na tú našu, tak si tu dáme napríklad svetový čas. Jednoduchým kliknutím, potiahnutím cap sme tu, plus tu dole sa dá nastavovať časové pásmo, pomenovanie, kurzíva alebo nejaké nastavenie písma, keď si dáte veľkosť písma tam, to sa vám bude zväčšovať, aj ten čas. Keď si napríklad vymažem ten nadpis, tak sa vám to vymaže. Nemusíte to tam vôbec mať, alebo tam môžete napísať niečo iné. A tak ďalej, viete tu veľa vecí ponastavovať. Potom tiež tu systémové informácie, zase potiahnem a dám kde chcem. Takto to ináč funguje aj pri pracovnej ploche, ak máte nejakú hru alebo program, ktorý chcete spúšťať, alebo priečinky sú fajn. Vytvoriť tu zoznam nejakých priečinkov, ktoré často navštívujete, alebo tam máte nejaké dôležité informácie a nechce sa vám ísť na plochu alebo do nejakého disku a hľadať to tam, tak si tu viete uložiť tie dôležité priečinky a už len stlačením tlačidla vám otvorí priečinok a je to tam. Takže takto si to viete aj z plochy priamo potiahnuť tu a nabehne vám to tu. A potom tu mám tie klávesy. Toto tu bolo predinštalované, takže vytvoriť priečinok, keď ho chceme vytvoriť, dáme tu a môžeme si to pomenovať, keď chceme. Ale nemám klávesnicu, písem mám ho otočenú hore nohami teraz kvôli natáčaniu, ale len ukážka. Samozrejme tiež si viete nastaviť farbu písma, aby vám to sedelo, napríklad, akú už len chcete, ako vám už pasuje. Plus si viete nastaviť aj štýl, aj veľkosť. Hej, a tým pádom sa vám to zobrazí tak aj v tom, už to tu mám. Nemusím na nič, no neviem, či to dobre zobrazuje, nemusíte ale na nič v podstate čakať. Ako to tam dáte, tak to hneď vlastne funguje. No a takisto tu máte ďalšia stránka, predchádzajúca stránka, potom tento toolbox, že vám otvorí nejakú stránku, alebo prepínacie tlačítko, niečo akoby zapnúť, vypnúť, alebo napríklad nastavenie ako keby kvázi náhradu myši, kliknutia myšou, zatvoriť nejakú aplikáciu, to sa mi nedarilo, to som musel vlastne cez iný nástroj urobiť úplne, ale to by, ak by bol záujem, to by som vám vedel ukázať, že ako vlastne zatvoríte jedným kliknutím nejakú hru, stránku, program, hocičo. Takisto, to je niečo s textom, heslo, to som ani nie všetko som úplne skúšal, tu je ten audio player, play stop, tu je nejaká akcia, nejaká kombinovaná, predpokladám. Toto je skôr na také nejaké streamovanie. Poznámky, kalendár, tu som hovoril, že prepínanie nejakého toho zariadenia. Audio, časové pásma, dá sa tam nastaviť stopky, časovač, čas, ktorý chcete. Napríklad, že sa vám niečo varí a ste ešte na počítači, že za 10 minút to potrebujete urobiť, tak a potom stačí mi kliknúť na to tlačítko, teraz naň kliknem a už nám to odrátava, plus to potom začne v počítači pípať. Môžete tu nastaviť tie dizajny tých ikon, ale to vám ukážem niekde tu, napríklad, alebo nie tuto, inšpirácie.
že si chcem zmeniť dizajn tejto ikonky. Môžete si vybrať z lokálneho úložiska, čo mám nasťahované z internetu a dať si ju tam. Samozrejme, prispôsobíte si veľkosť. Tak. A máte to tam. Takže a máme to tam. Plus samozrejme, keď nechcem tam text, že už ten text mám vlastne v tom, tak to vymažem. A môžem to mať len také čisté. Takže ikonky sa dajú z lokálneho zdroja dať, alebo aj priamo z knižnice. To je tá, čo som ukazoval, že sa to dá nainštalovať. To som si nainštaloval. Tak, máme tu kalendár, alebo to môžeme si tu nastaviť napríklad toto a dáme si z tej knižnice. Sú tu aj takéto pekné animované, tak pekne blikajú alebo svietia, tie sa mi veľmi páčia, to sú tu tie predinštalované. Asi všetko v podstate, čo bolo treba, sme si prešli. Ešte vám ukážem, ako pri prepínaní a ponastavovaní tých vecí sa prepína vlastne tá obrazovka, lebo to ste nevideli, vy ste videli len jednu časť, tak teraz to vzdialím trošku a napríklad dám Spotify, ešte sa musím dať ďalej. Keď dám Spotify, ale potom ešte poradím, ak tu niekto budete mať, kým budete mať túto aplikáciu ich otvorenú, tak nefungujú úplne všetky funkcie, treba to zatvoriť, ona stále beží na pozadí, tu dole, ale keď to je otvorené, tak nefunguje tak, ako by mala, nie úplne všetky veci idú tak, ako by mali. No a teraz, keď dám Spotify, tak sa mi to hneď preplo na ten hudobný režim, alebo ako by sme to nazvali. No a potom, keď si napríklad otvorím Word, čo som si tiež mohol nastaviť nejaké tlačítko, no ale nevadí, otvorím ho tu, tak sa nám prepne zas do iného režimu. A rovnako to bude zase, keď by som otvoril nejakú počítačovú hru, spustil. Môžeme si spustiť, prepneme si teda sem napríklad na toho Spidermana, lebo viem, že sa nespustí hneď, ale spustila nejakú ikonu, takže klikneme na Spidermana. A hneď sa mi to preplo aj tu na ten svoj systémové informácie, čo tu mám nastavené. A samozrejme zase viem kliknúť na spárovanie joysticka. A už to máme všetko spárované a nemusím nič vchodiť do nastavenia do Windowsu. A takisto teraz, keď budem to chcieť ukončiť, svoj joystick vypnúť, tak sa mi to vypne a keď hru ukončíme, tak sa dá do hlavného zobrazenia. Takže tak, toto je s tým zariadením veľmi jednoduché a vidím v tom potenciál, dá sa s tým veľa vecí podnastavovať, naprogramovať, aj iné tlačidlá, aj iné funkcie. Napríklad, ak niekto z vás hráva nejaký Eurotrack simulátor alebo podobné hry, alebo farming simulátor, alebo niečo také, tak by sa tam veľa vecí dalo ponastavovať. No, tak to môžeme ešte ukázať aj pozorovacie uhly nejaké. Takto z boku. To vyzerá spredu. Je to vlastne taký plast matný, celkom kvalitný, je to také lesklý štýl, je to taký matný, nie je moc hladký. Klávesy sa stlačajú celkom fajn, aj keď to položím tak ako v pohode, nerobí to žiadne problémy. Niekedy, keď to tak zle, môže to trošku tak zaškripe, alebo niečo také, nie je to úplne 100%, ale myslím si, že je fajn. Takže ak chcete niekomu darček, alebo máte počítač, pracujete na počítači, pre mňa, za mňa dalo by sa tu nastaviť aj tlačidlo CTRL a nemusíte si to hľadať na klávesnici
alebo možno pre nejakých starších ľudí, ktorí nevedia niektoré nastavenia si urobiť, tak im to tam dať na tlačítko konkrétne a tu to stlačíš a nájdeš si, čo potrebuješ. Takže tak, dúfam, že vám to pomohlo. V prípade, že by boli nejaké otázky, kľudne viem ešte a doučím sa niečo na tom nové, tak viem vytvoriť ďalšie video priamo na túto tému. Moc som sa možno rozkecal a hovoril tu moc obšírne o všetkých témach na to zariadenie. No to som tu nemal mať, to je niečo úplne iné, ale v podstate chcel som vám dať vedieť čo najviac informácií a hlavne ak by mal niekto záujem si také niečo kúpiť, tak. Potom ešte existujú aj také verzie bez displeja, to má brat. Konkrétne vyzerá to ako tá alfanumerická časť klávesnice, akurát tie tlačítka tam nie je vyrezané čísla ani písmena, nič. A má to ešte dve kolieska na reguláciu hlasitosti a tiež tam viete naprogramovať rôzne takéto veci, akurát nevidíte to na displeji, ale musíte tam buď niečo nalepiť alebo dať nejakú priesvitnú krytku na to. Je to o polovicu lacnejšie, ale je to zase menej komfortné a menej dizajnové ako takéto niečo. Takže ak by ste chceli aj taká možnosť je, videl som to, mám to doma, mám skúsenosti s tým, funguje to. Tiež sa tam dá veľa vecí intuitívne nastaviť. Takže tak, dúfam, že vám to video pomohlo a ak áno, určite poteší nejaký lajčík. Nech mám odozvu, že to malo nejaký význam natáčať lebo to robím len vo svojom voľnom čase ako takú pomoc niekomu, kto možno o takom ani nevie, že také niečo existuje. Takže tak, čaute.